niečo robiť s takouto prihrávkou. Teraz Tomáš Nauš dokázal zrýchliť, prešiel okolo Holendu a dáva gól! Zaskočený Den Bakala, vyrovnané 1-1. Obrovská chyba novozámockého brankára Dena Bakalu, rovnako ako aj bráňaceho Holendu, ktorý nedokázal zastaviť Tomáša Nauša, ktorý nabral rýchlosť, bol na nezastavenie a prekvapil Dena Bakalu svojim zakončením. Tu sa na to môžeme pozrieť ešte raz. Solo, ktoré si vzal Tomáš Nauš, znamená vyrovnanie na 1-1. Zaskočený aj skvelý chytajúci Den Bakala.